Ale tanečníci, ktorí sa teraz predvedú, tak tí určite spravia výbornú atmosféru a veľmi sa hodia na náš polievkový festival, pretože je to tu tak trochu aj o diverzite, rozmanitosti, rôznych farbách, rôznych vôňach, chutiach a hlavne o zábave, príjemnej atmosfére a našich komunitách a hlavne o vás, priatelia. Začína sa taký celý blok, ktorý sa volá, že Tancom okolo sveta. Vďaka G-Mini Dance týmu vás prevedieme rôznymi krajinami, kultúrami, rôznymi žánrami a hlavne fantastickými výkonmi. Začíname Indiou. Tanečníci juniorskej kategórie sa predvedú pod vedením Janky Tancárovej a ich choreografia sa volá India Dance. Zatlieskajme! Fantastické vystúpenie, nie? Úplne farebné, nádherné. Gemini Dance Team bude pokračovať.